Zdravím vás fanúšikovia, dnes vám chcem predstaviť jedinečný projekt Tatry 813. V spolupráci s majiteľom sme pre vás zostavili zábery a fotografie z celého procesu renovácie. Poďte sa pozrieť na túto premenu. Tatra prišla v nepojaznom stave na kamióne, pričom sa odhaduje, že motor nebežal už 20 rokov. Ako prvý krok bola demontovaná pôvodná nástavba AM50 a nahradená nástavbu PDF na prepravu kontajnerov. Pri kompletnej prehliadke sme zistili, že do výfuku a následne do motora natekla dažďová voda. Tá spôsobila oxidáciu a motor sa zasekol. Demontovali sme hlavu motora, vyčistili válce, piesty a poškodené diely sa vymenili za nové. Motor bol zložený, no stále bolo treba odbornú montáž elektriky. Majiteľ oslovil priateľa, odborníka na tieto stroje, ktorú Tatru 813 rýchlo oživil. Pozrite si známy video prvého štartu po 20 rokoch. A? Skús. Po prvom štarte sme sa pustili do dôkladnej práce na Tatre. Prvým krokom bolo odstrániť všetky známky starého laku a korózie. Preto sa celý povrch dôkladne obrúsil, aby sme mohli začať s opravou všetkých poškodených miest. Brúsenie pomohlo odstrániť nánosy, hrdze a odhalilo skryté nedostatky na karosérii. Po brúsení sme sa pustili do tmelenia. To bola zodpovedná práca, pretože každý detail bol potrebný na dokonalý povrch pred lakovaním. Po tejto fáze prišli na rad zváracie práce. Bolo potrebné opraviť všetky oslabené časti konštrukcie, kde korózia a opotrebenie urobili svoje. Každé poškodenie miesta sa precízne vyvarilo a spevnilo, aby Tatra bola opäť pevná a odolná. Tento krok bol nevyhnutý pre bezpečnosť a životnosť vozidla. S prípravou na lakovanie prišla aj úloha výmeny opotrebovaných dielov. Počas renovácie sme vymenili množstvo dielov vrátane všetkých hadíc a manžiet, ktoré časom strácajú svoju pružnosť a tesniacej vlastnosti. Tieto výmeny boli zásadné pre zaručenie spoľahlivosti systému hydrauliky a brzdového systému. Ďalším krokom bola výmena olejov a filtrov. Samozrejme, nezabudli sme aj na interiér Tatry. Interiér dostal nový čaľnený materiál
Celý priestor bol zladený do pôvodného retro štýlu a zároveň aby poskytoval komfort vodičovi. Po mnohých dňoch a nociach renovácie, kedy sme s nadšením sledovali, ako sa Tatra mení pod rukami na niečo výnimočné, vám teraz s hrdosťou predstavujeme výsledok našej práce. Pozrite sa na krásne zrenovovanú Tatru 813, ktorá je opäť pripravená na cestu a ukazuje, že aj staré stroje môžu ožiť v plnej kráse. Mám pre vás prichystané takéto krásne, brutálne Tatrovky. Jedna je 813, druhá 815, tam v pozadí ani vám neukazujem. Len tak na matkou 813, 148, zase 815, 8x8, Tatra 148 cisterna, vzadu sú zily, obrovské bagre. Takže určite sa máte na čo tešiť, takže sledujte tento kanál. No a ideme si postupne pozrieť aj 813 a 815. No, chcete čo? Plyn, sítič.